Registračné listy fyzickej osoby, nová štruktúra XML. Od 1.4.2020 je upravená forma registračného listu fyzickej osoby, ktorý bude obsahovať informáciu o tom, či je zamestnanec príslušníkom mestskej alebo obecnej polície. V súbore sociálne poistenie registračné listy F104 bola z tohto dôvodu pridaná nová položka M-polícia s hodnotami 0 nie je príslušníkom mestskej polície, 1 je príslušníkom mestskej polície, 2 nie je príslušníkom mestskej polície oprava nesprávneho prihlásenia. Po spustení funkcie zmeny pre SP sa v prípade, že sa vytvára prihláška zamestnanca, ktorý má zvolený druh pracovnoprávneho vzťahu príslušník obecnej polície v pracovnom pomere, štandardný kód 116 alebo 117, zapíše sa do položky M-polícia hodnota 1. U ostatných zamestnancov sa tento element plniť nebude. Do výstupu funkcie súboru do registra sociálnej poisťovne bola doplnená nová schéma, ktorá je v platnosti od 1.4.2020, ktorá obsahuje novú položku pre mestskú políciu. Doteraz používaná schéma prestáva platiť k 31.3.2020. Nová schéma XML je však platná pre všetkých klientov, preto je potrebné previesť dáta na verziu 35.01 a XML generovať v novej štruktúre od 31.3.2020. Podľa informácií sociálnej poisťovne majú obce a mestá odosielať registračné listy len pre novonastúpených mestských policajtov, a to v prípade, ak sa obec zaregistruje na sociálnej poisťovni, že je zriadovateľom mestskej obecnej polície a bude týmto zamestnancom zrážať nový druh sociálneho poistenia, osobitné sociálne poistenie. U existujúcich pracovných pomerov mestských policajtov sa nový registračný list neodosiela. Obec zašle sociálnej poisťovni iba zoznam mestských obecných policajtov, ktorým bude tento nový odvod zrážať. V prípade pochybnosti, či sa vás táto nová právna úprava týka, kontaktujte prosím pobočku sociálnej poisťovne. Zostavu S92 a generovanie zmeny registračného listu zmena v prípade oprav u príslušníka mestskej polície bude doplnená v nasledujúcich aktualizáciách. Nová položka sa nachádza v časti hlásenie do registra poistencov, sociálne poistenie registračný list F104, kde nám pribudla nová položka príslušník obecnej alebo mestskej polície s číselníkom nie je príslušník mestskej polície, je príslušník mestskej polície alebo nie je príslušník mestskej polície pre opravy. Tento nový element sa bude plniť len v prípade, ak máte v súbore F4 charakteristiky pracovnoprávneho vzťahu zamestnanca zaevidovaného s druhom pracovnoprávneho vzťahu so štandardným kódom 116 s názvom príslušník obecnej polície v pracovnom pomere. Tento nový kód bol zriadený od 1.4.2020 v súvislosti s novou právnou úpravou odvodu osobitného sociálneho poistenia pre príslušníkov mestskej polície.